Galánsky policajti v stredu v Seredi zadržali ženu s 19 dávkami heroínu a viac ako 20 dávkami metamfetamínu. 26-ročnú Serečanku zadržali počas domovej prehliadky. V byte zaistili bielu kryštalickú látku valobale, dve zatavené striekačky a 19 papierových skladačiek. Vyšetrovateľ ju už stačil obviniť z prechovávania drog a predaja drog a spracoval návrh na jej väzobné stíhanie. Podľa zákona jej hrozí trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov.